Spolu so svojím českým manželom vychováva dve deti. Aspoň takáto je rola herečky Lucii Šipošovej v obľúbenom seriáli Prázdniny. V skutočnosti ale vlastné deti zatiaľ nemá. Do akej miery ju ovplyvnila táto úloha, prezradí v nasledujúcej reportáži. Ten cukr je tam, kde vždy. Jo, ďakujem. A Dačko, proč nespíš? Zavždy som unavená. Ty se máš, jak to děláš. A od té doby, co chodím do práce, tak jsem každý den utáhne jak vůl. Na to si musíš zvyknout, miláčik. Seriálová Dáša je veselá a pozitívna matka dvoch detí. Ako sa správa k svojim seriálovým deťom, keď sa vypnú kamery? No tak neviem, ja ich skôr tak rozblázním. Vždycky mi hovorí, že Lucia už sa ukludní, lebo tie deti sú také rozjašené, keď si tam s nimi rozprávaš. Ja mám takú tendenciu, práve preto, že ešte mám asi vlastné deti, že s tými deťmi sa rozprávam jak so seberovnými. A ich to strašne baví, len niekedy to nie je úplne vhodné. No takže sa to nejako tak musíme... No však hádam, ma to život naučí. V súkromí si už niekoľko rokov rozumie so sympatickým dramaturgom Marekom, s ktorým aj toto leto strávila v Grécku. Téma detí je u nich otvorená. Aká bude sympatická herečka mama? Neviem, ťažko povedať, lebo hovoria, že sa všeličo v žene mení, keď má tie deti a keď deti ono taký, že to neviem, nemám ešte tú skúsenosť. Ale ja dúfam, že nebudem tá ustrachaná mamička, čo dáva na piedestal stále to dieťa. Podľa mňa je to nezdravé aj pre tie deti, aj pre tých rodičov. Ale ja si pamätám, že my v detstve, ako nás vychovali, ja ani neviem, že nás niekto vlastne vychoval. Že my sme mali tú tvrdú ruku, ale bolo to tak úžasne nenapadné, že sme sa necítili ani nijak vlastne... strážený alebo potlačený. Dnes štartuje už štvrtá séria úspešného seriálu Prázdniny. Čo stojí za jeho obľúbenosťou podľa jednej z mamičiek? Podľa mňa je to také v tej úprimnosti, že naozaj tie decka sa tam dobre cítia, majú sa vzájomne radi a celkovo na tom pláci je výborná atmosféra, ktorá sa teda dostáva aj na to plátno. Erika Barkolová, Televízia JOJ.